Ahojte milí slobodní strelci, ja vás vítam pri dnešnom výklade, ktorý sa týka lásky. No a ešte než sa naň pustíme, tak by som chcela podotknúť, že je to kolektívny výklad, takže niektoré veci tu nemusia úplne na vás sedieť, alebo sa môže stať, že celý výklad vám nebude sedieť a je to úplne v poriadku. Tak, môžeme ísť na to. No, čo tu vidím je, že ak sa aj pozriete na tieto prvé karty, tak tam naozaj vidíte osôbku, ktorá je sama, ktorá si venuje čas. Ktorá si dopraje to ticho, ten čas pre seba. Není to taká tá skľučujúca samota, ale je to samota, ktorá lieči. Čiže pre väčšinu z vás tu vidím, že je to naozaj potrebné. Ako keby byť v takom pokoji, dopriať si čas pre seba, upratať si svoju hlavu, svoje vnútro, svoje myšlienky a taktiež pustiť nejaké veci alebo postupne sa lúčiť s vecami, ktoré vám už neslúžia. Ale naozaj to vnímam v takom pokoji, že nie je to niečo, že ste donútení teraz byť v tej samote, ale že si to vychutnávate, že si to užívate a že ju niekedy aj vyhľadávate. Ako hovorím, je to kolektívny výklad, takže nemusí to sedieť úplne na každého z vás, ale u väčšiny z vás tam naozaj vnímam taký ten pokoj a také porozumenie alebo porozumenie sebe, svojim snom, že viete proste že prečo sa tu vytvoril tento čas a priestor pre vás. Také ako keby vnímam tu aj spätné reflektovanie na to, čo bolo a ako keby aj uznanie toho, že to, čo sa stalo, je v poriadku, uznávam aj pravdu toho bývalého partnera, uznávam aj svoju pravdu, uznávam aj svoj uhol pohľadu aj toho partnera a ako keby vnímam to takú zrelosť, také, že nejde to do takého nejakého obviňovania. Samozrejme máte právo na hnev aj na negatívne emócie, ale v konečnom dôsledku to vnímam tak, že ste si veľa z toho zobrali a pozeráte na to s takým tým zrelým pohľadom, že čo vám to dalo, že skôr čo vám to dalo, než čo vám to vzalo. A presne, že každá jedna skúsenosť je dobrá na tej ceste rastu, že proste každá jedna skúsenosť nás posúva ďalej. U niektorých z vás to mohlo, ako keby mohli ste tu riešiť tému sebahodnoty, čiže niektorým to mohlo trošku rozhádzať tú sebahodnotu, alebo ten obraz toho, ako sa vnímate, ale je to ako keby niekoho to posilnilo hneď, že si povedal, že dobre a stačí a tuto už nechcem takýto vzťah a ten čas pre seba venoval na také posilnenie tej sebahodnoty a u druhého z vás to presne môže byť také, že ešte stále sa cítite taký nejaký rozhodenejší, ale budujete si znovu tú sebahodnotu, ale je to možno pre vás väčšia výzva a preto je tu tá veverička. Nebojte sa, také upozornenie, že nebojte sa na sebe ako keby zapracovať, nebojte sa dôverovať svojej intuícii. A máme tu aj Plameniaka, ktorý presne hovorí o takom tom uvoľnení sa v tom medzipriestore. Uvoľnení sa v tej situácii, v ktorej momentálne ste a ja to tu aj vnímam z vás. Je to taká tá pokojná energia, nevnímam tu nejaké dramatické energie, je to naozaj ako také plynutie. A vy si tu vlastne manifestujete alebo priťahujete človeka, ktorý je naozaj plný emócií, ktorý vie prejaviť tú lásku a pozorujete. Čiže ak sa aj okolo vás točia nejakí, či už muži alebo ženy, podľa toho, kto pozerá tento výklad, tak vy si normálne tak ako keby neže zapisujete, ale pozorujete tie reakcie. A každý, kto vám nesedí do toho obrazu partnera, ktorého si chcete pritiahnuť, lebo naozaj ste si zažili také partnerstvá alebo také vzťahy, ktoré vám veľa ukázali a na základe toho si vy viete stanoviť, že čo chcete. Takže to, čo nechcete, pošlete kade ľahšie a napríklad vnímam tu presne, že je pre vás dôležitá tá emocionálna rovina, stabilita, proste aby to v tom vzťahu išlo naozaj plynule a hladko, samozrejme všade vzniknú nejaké tie zádrhely, ale vnímam tú dôležitosť spolupráce, dôležitosť riešiť konflikty a problémy v pokoji alebo proste vyrozprávať si to, možno otočiť to na tú situáciu, už nazerať na tú situáciu ako na niečo, z čoho môžeme rásť. Nie, že čo nám proste zdevastuje a zničí vzťah. A takého partnera vy hľadáte, alebo takú partnerku.
a naozaj máte také oči na stopkách a pozeráte sa, že keď vám príde niekto, nejaký nápadník alebo nejaká žena sa vám páči, tak sa tam zameriate presne na určité body, ktoré už máte ako keby v sebe a keď to ten partner nebude spĺňať, teraz nehovorím, že on je zlý, ale on vám nesedí. Čiže vy to budete vedieť pustiť v takej tej väčšej ľahkosti, že áno, uznávam, toto nie je človek pre mňa, ale pre niekoho druhého to môže byť dobrý človek. To je tá karta delfín, čiže nejdete do toho, že teraz za to, že mne nesedíš, tak si hrozný človek. To nie, ale mne nesedíš. Takže to tu cítim takú tú rozvahu, múdrosť, skúsenosť, zrelosť cítim z tejto skupiny a z tohoto výkladu. A ďalej tu mám významné mesiace pre vás. Máme tu v oblasti lásky, máme tu maj, lásky čas, máme tu aj júl a december. Čiže v tomto období môžete niekoho stretnúť alebo sa naozaj môžu udiať nejaké dôležité zmeny v oblasti lásky alebo celkovo vzťahov. No a ešte na záver vám prečítam túto kartičku. Zikiel, strážny anjel komét a meteoritov. Karta inšpirácie vnútornej múdrosti a súladu so všetkým. Zikielové meteority sú zrnka hviezd, zahriate na bod topenia a pretvorené dynamikou našej slnečnej sústavy. Udržiavajú pôvod vesmíru. Jeho kométy sú z čistého ľadu, ktorý počas svojej cesty spaľuje odpad a odhaľuje trblietavé prvotné jadro. Zikiel vám pomáha zapamätať si, že títo cestovatelia hlbokým vesmírom zodpovedajú vášmu vlastnému pôvodu. Vedie váš návrat k čistému ja, lebo ako vraví, žiaru vesmíru nosíte ako kruh svetla. Umiestnite Zikielovo meno tam, kde ho môžete denne vzývať, kým nedostanete záblesky inšpirácie, ktoré potrebujete na ďalšie objasnenie svojho prospechu duše. No, milá skupinka, ja to vnímam tak, že vlastne vy už ste na tej ceste, alebo vy už ste sa dostali k tomu jadru. Ako som povedala, vnímam tú zrelosť, čiže vy ste sa dostali k tomu jadru a na základe toho žiarenia, ktoré ide z vás, alebo toho svetla, si naozaj pritiahnete a vy si manifestujete toho partnera podľa tých vašich predstav, alebo partnera, s ktorým si sadnete, s ktorým budete ladiť. Tak, to je z mojej strany všetko. Ja vám prajem veľa lásky a vidíme sa pri ďalšom výklade. Majte sa krásne, ahojte. Ahojte zadaní strelci, ja vás vítam pri dnešnom výklade a ešte než sa pustíme na výklad, tak by som chcela zdôrazniť, že ide naozaj o kolektívny výklad, takže sa môže stať, že nie každý odkaz bude s vami rezonovať a taktiež sa môže stať, že celý ten výklad s vami nemusí rezonovať a je to úplne v poriadku. Tak, môžeme sa pustiť na to. Začnem tým, že celkovú energiu toho vzťahu vnímam ako pozitívnu, ako naozaj tento vzťah je obohacujúci, môžete mať presne pocit, ak to je čerstvý vzťah, tak to môže byť vzťah, v ktorom zažívate nové pocity alebo naozaj ste spokojní, môže to byť kľudne iný partner od tých predchádzajúcich alebo môže pôsobiť inak, mať ten vzťah inú dynamiku ako predchádzajúce vzťahy. Ale je tu také menšie upozornenie, pretože tu máme vlastne diabla a máme tu aj túto kartičku, ktorá hovorí o takom prispôsobovaní sa. A to môže narobiť šarapatu. Ak sa budete príliš prispôsobovať tomuto partnerovi alebo partnerke, tak nebude to úplne prospievať tomu vzťahu. Malo by tu ísť o takú spoluprácu a momentálne to vnímam, že je to také trochu jednostranné, ale v istej oblasti. Je to len ako keby jedna oblasť. Nemusí to byť, že celý vzťah je taký, lebo ako hovorím, že tuto vnímam naozaj, že krásne karty, ale zároveň tu máme mesiac. Čiže môže byť, že táto skupinka alebo väčšia časť z vás môže byť v takom čerstvom novom vzťahu, kde máme zo začiatku rúžové okuliare a nevnímame úplne tie červené vlajočky, alebo až tak si nestanovíme hranicu hneď na začiatku. A tuto je taký odkaz pre vás,
pre tých, ktorým niečo možno vadí, že ten vzťah je super, ale je tam niečo, čo vám trochu vadí na tom partnerovi alebo na tom vzťahu, tak vás to ako keby tak chce popostrčiť k tomu, že áno, treba vyčkať na ten správny čas, ale zároveň povedať to. Hej, že čiže keď vy cítite, že teraz nadišiel ten čas, tak to neumlčte, nepotlačte to v sebe, ale porozprávajte sa o tom s tým partnerom, aby tam nedochádzalo k prílišnému prispôsobovaniu a potom časom by akože mohli z toho vzniknúť nejaké problémy. Samozrejme, toto môže byť aj vo vzťahu, ktorý je dlhodobejší a ak ste napríklad nehovorili úplne na rovinu alebo nechceli ste sa ako keby dotknúť toho partnera alebo ste to hovorili naozaj v takých metaforách, tak teraz je ten čas, aby ste si naozaj vzali tú sílu späť, aby ste sa poučili aj z tej minulosti, aby ste využili tú múdrosť, ktorú v sebe nesiete aj z tých predchádzajúcich vzťahov a aby ste tam naozaj ukázali tú svoju sílu, ale teraz nemyslím akože takú fyzickú alebo takú tú agresívnu, ale vnímam to skôr tak, že sílu, že aj ja som súčasťou tohto vzťahu a ten vzťah by mal byť vyrovnaný. Čiže byť tu a teraz a z tej prítomnosti hovoriť, že keď sa to bude diať napríklad, že aj to je vyčkanie na tú situáciu, že možno keď to tak chcete, že aby ten človek mal aj nejaký dôkaz alebo aby si to proste uvedomil, tak keď sa to udeje, tá vec, ktorá vás štve alebo ktorá vám nie je príjemná, tak poviete, že vieš čo, láska, toto je presne to, čo ma trápi, alebo toto je vec, ktorá mi úplne nespôsobuje príjemné pocity. Čiže môžete to prepojiť aj s tým, že keď sa to bude práve vtedy diať, tak to ako keby povedať tomu partnerovi, po prípade, ak ste človek, ktorý si potrebuje dopriať čas a popremýšľať nad tým, tak OK, ale že neotálajte, nečakajte veľmi dlho na to, že teraz po roku alebo po 2 poviete tomu partnerovi, že toto mi vadilo 2 roky dozadu a potom sa to opakovalo v tomto a v tomto, že skúste to možno podchytiť v tom čase alebo v tom rozmedzi, keď je to ešte čerstvé. Čiže pre niektorých z vás, ktorí ste možno len presne na tom začiatku, to môže byť také, že či si ja niečo nedomýšľam. Hej, že či to je naozaj ten pocit, pretože všetko je tu úžasné a čo keď len ja sama alebo ja sama to chcem sabotovať. Je tam nejaká ilúzia, ale v tom, že môžete si prikrašľovať toho človeka, že len preto, že je tam naozaj že veľa krásnych vecí, tak to neznamená, že ten človek nemusí dostať nejakú spätnú väzbu a určite aj tomu človeku alebo tomu partnerovi by to veľmi pomohlo, keby ste mu povedali, čo si myslíte o nejakých veciach alebo možno čo by ste chceli zmeniť v tom vzťahu. Naozaj prebádať rôzne témy. Aj pre tých z vás, ktorí ste dlhšie vo vzťahu, tak ísť do toho ako taký ten blázon, čiže preskúmavať nové oblasti a možno budete sami prekvapení, že i keď máte dlhodobý vzťah, že koľko je ešte tém a oblastí, ktorých ste sa nedotkli alebo ktorých ste sa možno báli dotknúť a to vás tak nejak pozýva do takej tej otvorenej komunikácie a v podstate to vám priniesie naozaj ešte ako keby väčšiu silu v tom vzťahu, alebo ten vzťah bude taký ako keby posilnený, bude tam tá aj hojnosť v oblasti emócií, bude tam úprimnosť a váš vzťah bude mať naozaj krásnu dynamiku. Cítim v ňom silu, cítim v ňom ako keby takú veľmi silnú aj manifestáciu. Čiže vy dvaja, keď si vo vzťahu niečo poviete alebo nastavíte si nejaký cieľ, tak si viete veľmi rýchlo pritiahnuť nejaké príležitosti, že v tej dvojici vám to ide naozaj rýchlo a o to viac sa naozaj nebojte komunikovať s týmto človekom, s týmto partnerom o veciach, ktoré vás trápia a pokojne inak môže tu byť nejaké percento ľudí, ktorí si prešlo napríklad nejakou traumou, buď z detstva alebo v predchádzajúcich vzťahoch. Čiže nemusí to byť ani tak možno o tom partnerovi, ako o tom, čo vám spôsobuje to jeho správanie a on si to neuvedomuje. Čiže porozprávať sa možno o tom, že čo ma trápi, že mi bolo v minulosti ublížené týmto spôsobom a preto reagujem inak na tvoje správanie ako niekto druhý. Takže aj to môže byť niekoho prípad. Ešte tu mám pre vás významné mesiace v oblasti lásky. Máme január, máj a september.
Január to môže byť aj tohtoročný, alebo v roku 2026, potom máme maj, lásky čas a september. Takže v týchto mesiacoch sa môže stať naozaj niečo významné vo vašom živote, alebo teda vo vašich vzťahoch, vo vašom partnerskom vzťahu. Ešte na záver vám chcem prečítať túto kartičku. Elemiach, strážny anjel skúmania. Elemiach naznačuje, že na nájdenie túžby srdca je užitočné skúmanie. Nedajte sa odradiť myšlienkami na dobrodružstvo. Možno vám vaše súčasné okolie bráni nasledovať vašu hviezdnu cestu. Spýtajte sa svojho srdca, či máte niekam cestovať, aby ste zobudili vrodené schopnosti a spomienky, ktoré vyjasnia váš život i prospech duše. Existujú mnohé formy skúmania. Môžete sa vybrať na určité miesto, na miesta starovekých civilizácií alebo do duchovných centier, či plávať alebo sa zhovárať s delfínmi. Takéto výlety spustia akési zasvetenie, ktoré vás môže zmeniť. Aj štúdijný kurz niečoho, čo vás zaujíma, môže umožniť znovu nadobudnutie zabudnutých schopností, ktoré rozvinú váš život a posunú vás k vašim snom. Tak, toto je inak také pekné povzbudenie, že pokojne naozaj vnímam toto slovo skúmanie, ako bolo pri tom bláznovi, že ísť aj preskúmať nejaké nové témy, nové oblasti, ale pokojne kľudne môžete začať od seba, alebo môžete ísť ako pár, ako dvojica do nejakého centra, alebo zažiť nejaké spoločné dobrodružstvo. Pokojne to môže byť aj pri tých pároch, ktoré sú dlhodobo spolu a môžu zažívať naozaj taký ten pocit, čo ja viem, nudy, rutiny a proste, že nič sa nám tu nedieje zaujímavé v tom živote, takže pre vás je tu taká pozvanka do nejakého spoločného dobrodružstva, alebo ak chcete niečo zažiť sami, tak určite choďte do toho. Dobre, milí strelci, to je z mojej strany všetko, ja vám prajem veľa lásky, šťastia a vidíme sa pri ďalšom výklade. Majte sa krásne, ahojte! Ahojte milí strelci, ktorí tu máte komplikované. Ja vás vítam pri dnešnom výklade, ktorý je zameraný na tému láska a ešte než sa pustíme na to, tak by som chcela podotknúť, že tento výklad je kolektívny, takže nie všetko a s vami musí rezonovať, alebo sa môže stať, že celý výklad s vami nemusí rezonovať a je to úplne v poriadku. Tak, môžeme sa pustiť na to. Čo tu vnímam je, že momentálne situácia, v ktorej sa nachádzate, o ten vzťah, nevzťah, čo robí je, že vás ako keby môže zväzovať, môže sa tam objaviť veľa vašich strachov, môže sa tam objaviť aj taký nejaký pocit neúspechu, nedostatočnosti, čo vám môže odzrkadľovať aj ten partner alebo tá partnerka. Máte pocit, že ste možno aj zlyhali a ten človek vám možno ešte viacej poukazuje na vaše nejaké nedostatky a ešte viacej vo vás môže otvárať naozaj strachy a v podstate môžete mať naozaj pocit, že žijete ako keby v takej bublinke alebo ste v takej bubline a veľmi tu vnímam taký silný odkaz, čo sa týka vašej sebahodnoty, lebo presne tuto máme Skunka, ktorý hovorí o tom, že máte si byť vedomí svojej hodnoty, že ste krásne bytosti. Na záver ešte prečítam túto kartičku a že ste možno až tak milí, až tak dobrí, že to naozaj niekto, kto sa na vás nalepil, môže zneužívať, môže poukazovať na to, že je zlé byť jemný, je zlé byť citlivý, môžu tam byť aj slova ako také, napríklad, že čo si citlivka, alebo proste nezvládneš to. Mám pocit, že ten človek si vybíja veľa svojej frustrácie, on je v tejto energii, veľa svojej frustrácie a neúspechu na vás. Čiže ja tam vnímam skôr menej takých pozitívnych momentov, ktoré zažívate v tomto vzťahu, ale skôr tu vnímam naozaj ťažobu, pocit, že nie som dosť, ale toto sa vám odráža z tej ako keby minulosti. A v podstate aj to, že sa vám objavil vo vašom živote tento človek, je pre vás ako keby po jednej stránke dobré, pretože vás to posunie ďalej. Ukáže vám to niečo, nejaký vzorec alebo spôsob správania, ktorý napríklad už nechcete zažívať. Už to nechcete zažívať, už to nechcete tolerovať, lebo nikto si neželá byť v týchto energiách vo vzťahu. Hej, vidím tu sem tam nejakú zábavu, alebo môžu tam byť momenty, že sa cítite akože príjemne.
že inak by ste v tom vzťahu neostávali. Ale vo väčšine prípadov on si rieši svoju frustráciu, alebo ona, ak to pozerá muž, tento výklad, oni si ako keby tí partneri riešia svoju frustráciu a vy ste tam stále s tou čašou a ukazujete, že pozri, ale veď ja ti pomôžem, ja ti dám tú lásku, ja ti dám tú pozornosť, ale treba v tomto momente naozaj myslieť ako keby aj na seba, nezabúdať na to, že vždy máte dostatok, ale to, že ste dostatočná alebo dostatočný, že proste je tam vo vás tá hojnosť, že ste človek, ktorý za to stojí a uvedomiť si to. Tuto vnímam taký ten kontrast k tomu, že čo si môžete pritiahnuť alebo aký vzťah by ste si mohli pritiahnuť. Máme tu 2 pohárov, je tu tá vyváženosť, rovnováha, vidíte, že tu sú 2 poháre a tuto tento muž má 3 poháre pred sebou, aj tak je tu skormutený, aj tak sa úplne necíti dobre a tuto vy mu ešte ponúkate 4. pohár, ktorý on ani nechce vidieť a tuto im stačia 2 poháre a sú šťastní, sú spokojní. Ten vzťah vnímajú ako ten svoj svet. Majú tam slobodu, že tuto, pozrite, že tuto drží vlastne celú zemegulu, celý svet a tuto táto morská panna sa nachádza v malinkej bublinke, ktorú je ako keby ten partner dovolí žiť, iba túto malú bublinku. Ale vy môžete mať naozaj že veľkú gulu, celý svet vo svojich rukách a je tam priestor aj v tom vzťahu zažiariť, aj vy, aby ste zažiarili, nielen ten partner, nie aby to bolo celé o ňom, ale aby to naozaj bolo vyvážené, vyrovnané. A tu vnímam, že dojde k tomu vyrovnaniu, vyváženiu, proste k tomu poslednému súdu, kedy sa presne udeje to, že dobre a dosť, stačilo. Ja vnímam, vidím svoju hodnotu, ďakujem za túto lekciu, ktorú si mi dal alebo dala, ale ja sa chcem posunúť do niečoho iného, do niečoho krajšieho, lepšieho. A ďakujem ti za túto skúsenosť. Ďakujem ti, že si mi ukázal veci, ktoré si neželám, ktoré nechcem vo vzťahu. No a čo by som vám ešte viacej povedala? Mám pocit, že som povedala všetko, že toto bude taký rýchlo výklad, ale naozaj myslím, že bolo povedané všetko, čo som vám chcela povedať v tomto výklade. A ešte tu mám pre vás významné mesiace, to je máj, november a december. Tieto mesiace sú naozaj významné v oblasti lásky, môžete tam zažiť nejaké transformácie alebo sa v týchto mesiacoch môžete dozvedieť nejaké dôležité informácie. No a ešte na záver vám prečítam kúsok o tejto kartičke. Amabiel, strážny anjel láskavosti, karta žiarivej lásky a radosti zo života. Amabiel chváli vašu schopnosť žiarivej láskavosti a hovorí, že toto je z veľkej časti váš prospech duše. Jednoducho byť svojim nádherným ja. Ste schopní vysielať radosť, ako aj vnímať a deliť sa o túto radosť s ostatnými. Svojím srdcom a dušou dávate i príjmate lásku. Táto sila v skutočnosti zvyšuje a obohacuje planetárnu a vesmírnu vibráciu, pretože obklopuje dôveru, vieru, nesebeckosť, prijatie, odpustenie a odovzdanie. Takže toto z vás vnímam, že veľká časť z vás sú podľa mňa také tie jemné, láskavé bytosti, ktoré si naozaj zaslúžia tú lásku naspäť. Ďalej v tej knižke sa pokračuje, alebo tam píšu o tom, že teda je dôležité vysielať tú lásku a že ono sa to vráti. Ale ja si myslím, že je dôležité vysielať tú lásku tým správnym smerom. Pretože ak je niekto presne takýto nešťastný, ak je to naozaj taká čierna diera, by som povedala, že vcucne a pohltí všetko, tak to úplne nie je podľa mňa ideálne miesto, lebo potom vy sa vycucnete z tej energie a podľa mňa veľmi dôležité je to, aby tam bola tá vzájomná výmena, aby tam naozaj bola tá 2 pohárov, vzájomné dávanie si. Čiže keď ja nemám dobré obdobie, nemám už čoho dávať, tak tu mám toho partnera, ktorý ma podporí a naopak. A keď budú pekné chvíle, tak sa proste nabijeme obidvaja pozitívnou energiou. Takže toto vnímam pre vás, milí strelci. To je z mojej strany všetko. Posielam veľa lásky, sily a vidíme sa pri ďalšom výklade. Majte sa krásne. Ahojte.